komu pôjdem. Vecová večného života máš, dal si mi vieru, viem, že si Mesiáš. Ku komu pôjdem, kto iný dať môže to, čo ty máš, pri tvojich nohách bezpečný úkryt máš. Slova večného života máš, keď som smedný z tvojich rúk. Mojej duši padá jarný dáš, veď ať niekto žizní môže k tebe prísť. Dáš mu napiť večný sed, uhasíš prúdy vody živej tečú. Zo všetkých, čo s tebou kráčajú, komu pôjdem, kto kde je taký Boh ako si ty, v lone mojej matky, ty si ma utvoril. Ku komu pôjdem, na dlaniach svojich rúk vyril si ma, vieš po čom túžim, vieš, kde to môžem nájsť. Ku komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smedný z tvojich rúk. Mojej duši padá jarný dáš, veď ja niekto žizí môže k tebe prísť. Smer uhasíš, prúdy vody živej tečú, zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Ku komu pôjdem, slova večného života máš, keď som smedný z tvojich rúk. Mojej duši padá jarný dáš, veď ja niekto žizní môže k tebe prísť. Dáš mu napiť večný smer, uhasíš prúdy vody živej tečú, zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Na našej zmluve s tebou stojím.
odbila. Stráca svoj jas a ja stojím sám. Tam pred tebou, Pán, túžim vzácny dar tvojmu srdcu dať. Chcem priniesť viac ako len pieseň ľubozvučnú, o pieseň nežiadaš ma. Ty skúmaš hlbiny srdc a pre tebou, môj Boh, je všetko odhalené. Ja srdce chváli vždy túžim, nie si ty hoden si sám vziať chválu a čest. Ježiš, je mi tak ľúto, keď vzdialený som. Ty hoden si sám vziať chválu a čest. Ježiš, Pane, vzácny si, no nikdy nevie to, čo hoden si. Hoď aj biedný som, všetko patrí ti, môjho žitia dý. Chcem priniesť viac ako len pieseň ľubozvučnú, o pieseň nežiadaš ma. Ty skúmaš hlbiny srdc a pred tebou, môj Boh, je všetko odhalené. Ja srdce chváli vždy túžim, nie si ty hoden si sám vziať chválu a čest. Ježiš, je mi tak ľúto, keď zjavený som. Ty hoden si sám vziať chválu a čest. Ježiš, ja srdce chváli vždy túžim, nie si ty hoden si sám vziať chválu a čest. Ježiš, je mi tak ľúto, keď vzdialený som. Ty hoden si sám vziať chválu a čest. Túžim priniesť na oltár život, čo v sebe mám. Tvojou láskou zlomený chcem ťa chváliť, môj Pán. Chcem ti vydať práve dnes každú časť života. Viem, že príjmeš každý dar zlomeného srdca. Povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som, chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý pláč, len bolesť, čo mám. Svoju srdca ti dám, môj láskavý Pán. Kvôli tebe dýchať smiem, môj dlh splatil si sám. Život svoj si za môj dal, bol to víťazný plán. Vzal si hanbu z mojich pliec, bol to posledný boj. Otvoril si bránu nebies, nie som iba tvoj. Povedz, čo ti smiem dať, čo priniesť ti smiem. Si môj láskavý kráľ, ja len miznúci tieň. Ježiš, viac nemám slov, pieseň doznieva tiež. Aj keď nehodný som,
chcem ti niečo priniesť. Možno len tichý pláč, len bolesť, čo mám. Svoju hĺbku srdca ti dám, môj láskavý Pán. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, že si s nami celý deň, že nám pomáhaš, že nás vedieš. Teba chceme aj teraz chváliť, oslavovať, chváliť ťa, uctievať, vyvyšovať. Ty si hoden toho, Pane. A nastavujeme svoje srdcia na Tvoje Božie slovo, aby sa mohlo zakoreniť v nich a aby mohlo doniesť úžitok. Amen. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mne i tebe obmývá. Stačí smýť naši pýchu, stačí smýť mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýť naši pýchu, stačí smýť mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých dýchů bylo na tisíc, kdyby mých hříchů bylo ještě víc, on mne v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Svatá krev mého Pána prolitá. Svatá krev mě i tebe obmývá. Stačí smýt naši pýchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Stačí smýt naši pýchu, stačí smýt mnoho hříchu. Svatá krev na kříži prolitá. Kdyby tvých hříchů bylo na tisíc, kdyby mých hříchů bylo ještě víc, on mne v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. On tě v náručí skryje, jeho krev všechno smije, jeho krev na kříži prolitá. Je chváliť Pána čas, byť svätyní jeho svätého ducha. Každý deň mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Práve dnes
je chváliť Pána čas. Byť v svätyni Jeho svätého ducha. Každý deň Mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ, Pána chváľ. Prebýva na chválach svojho ľudu. Má rád, keď jeho meno zývame. Každý deň mu dôveruj a chválu Bohu zdaj. Božia sláva toto miesto naplní. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Na kríži si za mňa trpel, každú nemoc na seba vzal. Ďaka Božej poslušnosti, dielo spásy dokonal. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Uzdravil si moje telo, nové srdce si mi dal. Mojho ducha si oživil, všetky hriechy zo mňa sňal. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ. Prídi duchu, duchu svätý, prídi sem k nám medzi nás. Konaj dielo uzdravenia, prosíme ťa, uzdrav nás. Ty si náš pán, ty si náš lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si náš pán, ty si náš lekár, ty si král, vykupiteľ. Na kríži si za mňa trpel, každú nemoc na seba vzal. Ďaka Božej poslušnosti, dielo spásy dokonal. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, spasiteľ. Ty si môj pán, ty si môj lekár, ty si král, vykupiteľ.
odložil si svoj majestát, pre mňa všetkého sa vzdal, trpel od ľudí, čo stvorením sú tvoji. Ty si všetok môj hriech vzal, keď si zomrel, z hrobu vstal. Dnes však vládu máš na nebi aj na zemi. Zo srdca, Pane, ja ťa chválim si, získal si ma, tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbim. Život dal, ty si moja sloboda, preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvály. Odložil si svoj majestát, pre mňa všetkého sa vzdal, trpel od ľudí, čo stvorením sú tvoji. Ty si všetok môj hriech vzal, keď si zomrel, z hrobu vstal. Dnes však vládu máš na nebi aj na zemi. Zo srdca, Pane, ja ťa chválim si, získal si ma, tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbiť. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda, preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvály. Srdca, Pane, ja ťa chválim, ctím, získal si ma, tebe len patrí. Chcem s tebou večne žiť, teba ľúbiť. Ty jediný si za mňa život dal, ty si moja sloboda, preto tebe, Pane môj, ja spievam pieseň chvály. Ja spievam pieseň chvály. Ja spievam pieseň chvály. Vesmírom znie o zmrtvých stálom pieseň chvál. On krásny je, kto sa jemu vyrovná. Na veky bude stáť raz baránkový trón. Kolená skláňam rád, na všetkým je mi on. Na veky bude stáť, na veky bude stáť raz baránkový trón. Kolená sláňam ja, a všetkým je mi on. Ja spievať chcem o zmrtvých stálom pieseň chvál, ktorý raz mrel, aby s Bohom zmieril nás. Na veky bude stáť raz baránkový trón. Kolená skláňam rád, a všetkým je mi on. Na veky bude stáť, na veky bude stáť raz baránkový trón. Kolená sláňam rád,
kláňam rád a všetkým je mi on. Kolená skláňam rád a všetkým je mi on. Amen. Srdečne lásko vás vítam v mene Pána Ježiša Krista tento požehnaný deň krásny. Milosť Pána Ježiša, nech je s nami všetkými. Lebo to, čo potrebujeme aj v tejto dobe, v tejto čase, je milosť Pána Ježiša Krista, aby bola s nami. Lebo my sme milosťou spasení skrze vieru. Nie zo seba, je to dar Boží. Nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil, tak je napísané v liste Efežanom 2. kapitole. A preto my potrebujeme milosť a zostávať v tejto milosti. Milosť to je priazeň Božia, to je dobrota Božia, ktorá nám je prejavená od nebeského Otca a zjavená alebo prinesená aj nám Pánom Ježišom Kristom, ktorý nás vykúpil, ktorý nás zachránil, pretože nám Otecko miluje a Pán Ježiš nám ukazuje tú lásku a tým, že On prišiel a zomrel za nás na kríži, obetoval sa za nás, a tým nám dáva vlastne tým nám dával vieru, aby sme verili v tohto Boha, verili v takéhoto tohto nebeského Otca, ktorý nás takouto láskou veľkou miluje a že nám takú milosť dáva, že nie On sa chová k nám podľa našich skutkov, podľa toho, že by sme my boli voláky dobrí alebo spravodliví, ale naopak On k nám, hriešnikom, ktorí sme v zbúre proti Nemu, tak On prejavuje svoju lásku, svoju dobrotu a to je tá milosť Božia, že Boh nás nechce zničiť, nechce nás odsúdiť, nechce nás zatratiť, ale naopak On nás chce zachrániť, On nám odpúšťa všetky naše hriechy v Pánovi Ježišovi. On nás volá k sebe, volá z nás do tej svojej lásky, aby sme ho prijali, tú Jeho lásku, tú Jeho dobrotu. A tá Jeho láska, tá Jeho dobrota, ten Jeho duch, On nás potom mení, On nás potom uzdravuje, vyslobodzuje, posvecuje a spôsobuje to, že my máme potom vzťah s tým živým Bohom, my máme spojenie s Bohom skrze tú Jeho lásku, pretože my sme ho prijali, tak ako On nás miluje, aj my ho milujeme takisto a my zostávame v tejto láske a to nás spája s Bohom, dostávame sa do Jeho, do takej jednoty s tým nebeským Otcom, s tým milujúcim Otcom, skrze Pána Ježiša Krista, skrze tú lásku, ktorú nám Pán Ježiš priniesol. A takto vlastne sa stávame Božími deťmi, Božím ľudom, aby sme mohli bývať s ním na veky v tom Jeho kráľovstve, tam, kde On býva. Preto je dôležitá vlastne tá milosť Božia zachraňujúca a my nesmieme pohrdať touto milosťou, tak ako to Pavol hovorí, že ja nepohrdám milosťou Božou, ale naopak ja viem, že čo On urobil pre mňa, Boh, čo on musel obetovať, aby mňa zachránil. Pavol hovorí, ja viem, čo On obetoval pre mňa a preto ja tým nepohrdám a preto ja nechcem žiť podľa starého života, ja nechcem žiť tým hriešným životom, ale ja chcem žiť novým životom skrze Boha, podľa Boha a pre Boha. To znamená, už nežijem ja, Pavol hovorí, ale žije vo mne Kristus. A čo teraz žijem v tele, vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Nepohrdám milosťou Božou. Tak je napísané v liste Galatianom 2. kapitole, tam od 20. verša. A vlastne Pavol si to uvedomuje a teraz je aj na mne, aj na tebe, či aj my si to takto uvedomujeme ako Pavol, že aká je tá milosť Božia, že čo Boh musel obetovať, čo On musel obetovať, aby nás On zachránil, aby nás vyslobodil, aby nás očistil od našich hriechov, našich vín, aby nás vyslobodil z moci diablove, z toho zlého. Čo všetko On musel urobiť, čo On musel On podstúpiť všetko, len aby nás zachránil. A pre nás, pre tých, ktorí hovoríme, že sme veriaci, že veríme v Pána Ježiša Krista, že sme kresťania, je toto veľmi dôležité poznanie vlastne tohto, tejto Božej lásky, tejto Božej dobroty, ktorá je v Pánovi Ježišovi Kristovi. Teda, čo On všetko obetoval a teraz na nás je, čo my sme ochotní obetovať, aby sme mu ukázali, že my sme to pochopili, že my sme to porozumeli tomu. Aká je tá jeho veľká, tá jeho láska, tá jeho dobrota, že čo On všetko musel zniesť kvôli mne a kvôli tebe.
keď sa obetoval kvôli nás. A toto nás potom má viesť, toto myslenie alebo toto vedomie, uvedomovanie si tej Božej lásky, tej Božej milosti nás má viesť k tomu, že my nechceme žiť v hriechu, že my nechceme robiť podľa sveta, my nechceme žiť podľa svojho tela, svojich žiadostí, podľa takého svojho, toho svojho myslenia, ale my chceme žiť podľa Pána Ježiša Krista, podľa toho, čo nám On zjavuje, podľa tej Jeho lásky, podľa tej Jeho dobroty, my chceme sa chovať, chceme žiť. A toto dokáže len ten, ktorý pozná tú lásku Božiu, ktorý pozná tú dobrotu Božiu, ktorý on vie, čo, aká je tá jeho láska veľká. Aká je tá jeho veľká, tá jeho dobrota. My musíme poznať tú jeho lásku, tú jeho dobrotu. Keď my ho nepoznáme, tak potom sa nám to zdá tá jeho milosť taká lacná, tá jeho obeť sa nám zdá taká, no Pán Ježiš zomrel za mňa, áno, on ma miluje, áno, a ďakujem mu za to, hej, ale nič to neurobí so mnou, v tom mojom vnútri, v tom mojom srdci, v tom mojom myslení, s tým mojim starým životom, to nič neurobí, mňa to stále len vedie do toho starého zmýšľania, starého života, ale pritom viem, že Pán Ježiš sa obetoval za mňa, ja verím v Neho, ale nemením svoje myslenie, nemením sa, tá Jeho láska, ako by bola taká vzdialená odo mňa, ako by bola taká nepoznaná mnou, a preto to nemá, ako keby to nemalo, ako keby tá jeho láska, tá jeho dobrota, ako keby nemala nado mnou moc, alebo nemala nado mnou, na mňa vplyv. Ale to sa deje len preto, že my sme nepoznali tú jeho lásku. Nepoznáme, neuvedomujeme si tú hĺbku tej jeho dobroty, tej jeho lásky. A preto my naďalej ako keby žijeme v takom, v svojom myslení, nie sme vedení duchom, ale sme vedení telom. Nie myslíme podľa ducha, nemáme mysel ducha, ale máme mysel tela skôr. A to nám potom prináša nie život, pretože mysel ducha je život a pokoj, ale nám to prináša smrť, lebo my máme myslenie telesné. My myslíme, rozmýšľame podľa tela, podľa toho, tie naše myslienky, tie naše myslenie sa riadi podľa toho, čo sa chce nášmu telu. Nie čo chce Boh, nie čo chce Ježiš, nie čo chce Nebeský Otec. Nemáme to myslenie ducha, ktoré nám prinesie ten život a pokoj. A preto veľa aj kresťanov veriacich žije nie v tom živote Božom, v tej láske Božej, v tej dobrote Božej a v tom pokoji, ktoré nám Pán Ježiš priniesol, ale naopak žijú v neustálom nepokoji, v neustálom stresoch, v neustálých strachoch, v hriechoch žijú. Žijú podľa hriechov. Žijú v tých hriechoch. A preto vlastne je veľmi dôležité poznať Pána Ježiša Krista, poznať tú jeho lásku, poznať tú jeho dobrotu. Lebo ak my veríme, že my žijeme v posledných časoch, v posledných dňoch, že Pán Ježiš prichádza, on bude práve toto vyhľadávať od tých, ktorí hovoria, že veria v Neho. On bude toto vyhľadávať v cirkvi. Čo bude vyhľadávať? No tú svoju lásku, či má, tú jeho lásku, či máme. Či máme tú jeho dobrotu, či máme to, čo on nám priniesol, čo on nám dal, čo on nám zveril ako keby. Toto on bude vyhľadávať v cirkvi, toto on bude vyhľadávať pri mne, aj pri tebe, alebo pri každom jednom, kto hovorí, že ja verím v Pána Ježiša Krista. Ja verím, že on zomrel za moje hriechy na kríži. Ja verím aj, že vstal z mŕtvych. Ale pritom nežiješ v tej jeho láske, nežiješ v tej jeho dobrote, nežiješ podľa toho, ako on ti ukazuje, alebo ako on ťa miluje, ale žiješ si podľa starého, podľa takého svojho. A to bude mať potom následky pre každého jedného z nás. Lebo Pán Ježiš, keď príde, tak on zachráni, alebo on si zoberie len tých, ktorí majú tú jeho lásku, ktorí majú tú jeho dobrotu, ktorí už žijú tú dobrotu Božiu. Preto aj minule sme spomínali to z toho listu Židom, že keď vieme, že sa blíži ten deň, teda ten príchod Pána Ježiša, tak sa máme roznecovať, pozbudzovať k láske a dobrým skutkom. Aké láske? No tej láske, ktorú nám Ježiš ukazuje. Nie k hociakej, ale k tej láske Kristovej. No a aká je tá láska Kristova? No tak to môže vedieť len ten, kto pozná Pána Ježiša Krista. Kto vie, ako on myslí, ako on žije, ako sa on chová. Bez tohto my to nebudeme mať. A preto ani nebudeme poznaní od Neho. Lebo on nás neuvidí, on nás nepozná. Tam v liste Kološanom
je napísané, že tam Pavol hovorí vyvoleným Božím, svätým a milovaným, že si majú obliec voľaké rúcho. To znamená, ak si ty svätý a milovaný Boží, ak si ty vyvolený, to znamená, že ty patríš do Božieho kráľovstva, ty si vyvolený Bohom, ak máš toto vyvolenie, nie len povolanie, ale aj vyvolenie, lebo Pán Ježiš hovorí, že je mnoho povolaných, ale málo vyvolených. A tam v 3. kapitole liste Kološanom, tam Pavol hovorí, že aj tak aj vy, ako vyvolený Boží, svätý a milovaný, oblečte si srdečnú sústrasť milosrdnú, dobrotivosť, pokoru, krotkosť, zdržanlivosť, znášajúc jeden druhého a odpúšťajúci, ak má niekto na niekoho žalobu, ako aj Kristus odpustil vám, tak aj vy. A na to nadovšetko oblečte si lásku, ktorá je pojivom dokonalosti. A pokoj Boží nech víťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele. A buďte vďační. A slovo Kristovo nech bohato prebýva v vašich srdciach. A tak ďalej, a tak ďalej. Čo je tam napísané. Takže ak ty si povolaný byť Božím dieťaťom a byť v Božom kráľovstve, volať sa Božím dieťaťom, volať Boha svojim otcom, ak si ty povolaný do tohto povolania, tak musíš byť aj vyvolený. A ak si ten vyvolený, tak musíš mať toto oblečené. Toto musíš mať vo svojom živote. Tú milosrdnú sústrasť, tú dobrotivosť, tú pokoru, krotkosť, zhovievavosť, znášajúc jeden druhého, odpúšťajúc, ak má niekto žalobu na niekoho, ako aj Kristus odpustí vám. A na to nadovšetko oblečte si lásku, ktorá je pojivom dokonalosti. Pretože toto bude Pán Ježiš vyhľadávať na svojej cirkvi, teda keď príde a bude pozerať, že teda kde je tá jeho nevesta, kde je tá jeho cirkev, kde sú tí jeho vyvolení. A toto bude ukazovať, že či je voľakto vyvolený, alebo není vyvolený. Či má tú lásku, ktorá je dokonalým pojivom. Či má to milosrdenstvo, tú dobrotivosť, tú pokoru, krotkosť, zhovievavosť. To všetko zahrnuté v tej láske Božej. Či má toto na sebe. Lebo toto bude ukazovať, že či patríš Pánovi Ježišovi, alebo nepatríš Pánovi Ježišovi. A on si zobere tých, ktorí sú nie povolaní, ale ktorí sú vyvolení, ktorí majú oblečené vlastne to rúcho, ako to hovorí tam aj v tých podobenstvách Pán Ježiš. A tým rúchom, to je tak, ako sme to tam čítali z toho listu Kološanov z tej 3. kapitoly, to je vlastne tá dobrota, tá milosrdenstvo, tá pokora, krotkosť, vernosť a tá láska. To je to rúcho, ktoré nás má zdobiť. To je také duchovné oblečenie. Toto my musíme mať. Pretože toto bude Pán vyhľadávať na cirkvi. On nebude pozerať sa na to, koľko skutkov akých si robil, ale s akým postojom srdca si to robil. Či si mal tú jeho lásku, či si mal to jeho milosrdenstvo, tú jeho dobrotu, či si mal to odpustenie vo svojom srdci, tú znášanlivosť, alebo si nemal. Toto bude ukazovať, že či sme jeho, alebo nie. Po takúto nevestu si on príde, po takúto cirkev si on príde. A kto toto nebude mať, tak tento bude zanechaný, ten ostane tu. Tak aké je dôležité veľmi, že aby sme my vlastne si dávali veľký pozor na to svoje myslenie, na to svoje srdce, že ako sa my chováme, ako sa my správame. Pretože práve teraz my žijeme v takej dobe, v takej časov, že sa má tá cirkev pripraviť na jeho príchod. Pán nám dal takú milosť, že keď my čítame Božie slovo a vidíme všetko, čo sa okolo nás deje, tak to nás signalizuje, že Pán prichádza, a to znamená priprav sa, si pripravený, si hotový, čo máš oblečené? Očisti sa ešte, posväť sa ešte. Čo sa dá, všetko špinavé alebo všetko zle, vyhoď, zbav sa toho a obleč si to, čo sa ľúbi Pánovi Ježišovi, čo sa ľúbi tomu ženichovi. To si obleč, to maj na sebe oblečené. A tam v tom liste Kološanom vlastne to tam Pavol hovorí. Lebo tá láska Božia, tá dobrota Božia, to je sláva Pánova. To je sláva Kristova, to je sláva nebeského Otca. Tá láska jeho. Otvorte si Evanjelium podľa Jána 13. kapitolu, budeme čítať od 31. verša. A ja sa ešte pomodlím.
A nebeský Oče, prosíme ťa o milosť, aby sme porozumeli Tvojmu slovu aj dnes. My chceme rásť, Pána Ježiša Krista. My chceme byť oblečení do toho rúcha, ktoré sa Tebe ľúbi. My chceme byť vyzdobení tak, aby sme sa ľúbili Tebe. Tak ako nevesta sa chce ľúbiť svojmu ženíchovi, a my sa Ti chceme ľúbiť. Lebo Ty sa nám ľúbiš, Pane. My ťa milujeme. A my sa chceme Tebe ľúbiť. Tak nám daj tú milosť, Oče, a pomôž nám aj teraz, aby sme sa obliekli do toho krásneho rúcha, do tej Tvojej lásky, do tej Tvojej dobroty, aby sme sa obliekli, do toho Tvojho milosrdenstva, do tej pokory, do tej krotkosti, zhovievalosti, aby sme sa obliekli. Buď nám milostivý, nebeský Oče, aj dnes. Pomôž nám tomu porozumieť, čo je dôležité pre nás aj v tejto dobe, aj v tomto čase. Na čo máme dávať dôraz? Čo je dôležité pre nevestu, aby bola pripravená pre ženicha? Buď nám milostivý. A nech je oslavené meno Pána Ježiša aj teraz, cez nás. Amen. Čítam od toho 31. verša, 13. kapitola, Jánovho evanjelia. A keď vyšiel, povedal Ježiš, teraz je oslavený Syn človeka a Boh je oslavený v ňom. Ak je Boh oslavený v ňom, aj Boh jeho oslaví sám v sebe a hneď ho oslaví. Deti, ešte krátku chvíľu som s vami. Budete ma hľadať a ako som povedal Židom, že tak, kam ja idem, vy nemôžete prísť i teraz, i vám teraz hovorím. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. A Šimon Peter mu povedal, Pane, kam ideš? Ježiš mu odpovedal, kam idem, nemôžeš teraz ísť za mnou, ale neskôršie pôjdeš za mnou. Peter mu povedal, Pane, prečo nemôžem ísť teraz za tebou? Svoj život položím za teba. Ježiš mu odpovedal, svoj život položíš za mňa, amen, amen ti hovorím. Dnes spieva kohút, až ma tri razy zaprie. Čím je oslavený Boh? Pán Ježiš tu hovorí v tom 31. verši, že teraz je oslavený Syn človeka a Boh je oslavený v ňom. Ak je Boh oslavený v ňom, aj Boh jeho oslaví sám sebe a hneď ho oslaví. Takže čím Pán Ježiš oslávil Otca? Čím oslávil, to znamená ukázal to bohatstvo Otcové, to, kým Otec je. Čo on vlastní, aký on je vlastne ten nebeský Otec. A toto je to, čo znamená to osláviť voľakoho. To znamená osláviť voľakoho, ukázať voľačo, čo patrí jemu, čo on je vlastníkom, čo jeho reprezentuje, čo jeho predstavuje, čo je jeho bohatstvom. Tým on je. Takže čím oslávil Pán Ježiš nebeského Otca? Ako ho oslávil? Vieš, ako ho oslávil? No tou svojou láskou ho oslavil. Tou láskou k Otcovi. Lebo Pán Ježiš tam hovorí v tejto 14. kapitole a tam 31. verši, že ale aby svet poznal, že milujem Otca a že ako mi prikázal Otec, tak činím, staňte, poďme odtiaľto. Takže Pán Ježiš tou svojou poslušnosťou Otcovi, tou láskou k nebeskému Otcovi, že on bol poslušný, pretože miloval nebeského Otca, tak tým ho oslavil. Tým ukázal vlastne, kto Otec je. Toto Pán Ježiš ukázal. A tam preto on hovorí, že Boh je oslávený v ňom. Ak je Boh oslávený v ňom, 32. ver, aj Boh jeho oslávi sám v sebe a hneď ho oslávi. To znamená, že keď je Boh oslávený v ňom, aj Boh jeho oslávi sám v sebe. Ale presne toto isté patrí aj na kresťanov alebo na tých veriacich. Ak je Boh oslávený vo mne, tak aj Boh mňa oslávi sám v sebe. A to je veľmi dôležité. A ako je Boh oslávený vo mne? Čím je Boh oslávený vo mne? To znamená, ako ja môžem ukázať, kto je môj Boh? Ako ja môžem ukázať, komu ja patrím? Alebo aký je ten môj Boh? Ja to môžem jedine ukázať, to, čo ukazuje skutočnosti, čo ukazuje, kým je môj Boh, tak je tá jeho láska, tá jeho dobrota. Preto Pán Ježiš tam hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Mnohí si myslia, že Pána Ježiša alebo nebeského Otca oslavujú tie divy a zázraky a uzdravenie a rôzne tie moci a neviem čo všetko. Ale vieš, za týmto všetkým musí stáť láska. Pretože ak za týmto nestojí láska, tak to všetko je na nič.
Pretože toto budú robiť aj falošní proroci. Aj falošní proroci budú uzdravovať, vyháňať démonov a robiť veľké zázraky a divy. Ale čo nebudú mať, tak to nebudú mať tú lásku Kristovu, pretože oni nepoznajú Pána Ježiša Krista. Nepoznajú jeho lásku, aká je tá jeho láska. A preto Pán Ježiš tu hovorí, že nové prikázanie vám dávam. Ja odchádzam preč. Ja idem k nebeskému Otcovi. Ja odchádzam preč. Ale ja vám toto prikazujem, aby ste sa milovali navzájom tak, ako som vás miloval, aby ste sa aj vy milovali navzájom. Potom poznajú, že ste moji učeníci. Potom poznajú všetci, že ste moji nasledovníci. Že ste kresťania, že ste Kristovci. Že patríte Kristovi. Potom to poznajú všetci, že ste Kristovi. Potom to poznajú, že vy ste volačo zobrali odo mňa. Že máte volačo moje. Po čom poznajú? Že keď budete lásku mať medzi sebou. Keď budete lásku dávať. Toto ukazuje, že ste moji, že patrite mne. Pretože toto ja vám dávam. Toto som vám ja dal. Čo som vám dal? No toto je moja sláva. Toto je moja sláva. Prečo je to moja sláva? Lebo toto je sláva aj môjho Otca. Lebo Ježiš tam hovorí v 15. kapitole, tam v 9. verši, že ako mňa miloval Otec, tak som ja vás miloval. To znamená, Pán Ježiš čím oslávil Otca? No tým, že on poslúchal jeho slovo a ukazoval jeho lásku a dával jeho lásku. A teraz on hovorí nám, komu? No tým veriacím, tým učeníkom, tým nasledovníkom, tým Kristovcom, tým kresťanom, ktorí nasledujú Pána Ježiša Krista, hovorí, že ako som ja vás miloval, aj vy sa tak milujte navzájom. Potom to poznajú, že vy ste voľačo dostali odo mňa. Čo ste dostali odo mňa? Lásku. Keď budete mať lásku medzi sebou, to bude dôkazom toho, že ste moji, že patríte mne. A toto bude Pán Ježiš vyhľadávať v tých posledných, v tom dni, keď on príde si po svoju nevestu, toto bude vyhľadávať. Čo bude vyhľadávať? Máš moju lásku? Tak si môj. Ako ju máš? Vieš, ako ju máš? Ako vieš, že ju máš? No tak, že ju dávaš. Že ju prejavuješ. Komu? No tým kresťanom ostatným, tým veriacim, tým bratom, sestrám, že ju dávaš. Toto ukáže, že si môj. Lebo toto, týmto som ja oslávený, hovorí Pán Ježiš. Toto je moja sláva. Čo je moja sláva? No to, že sa budete, že budeš milovať bratov a sestry. To je moja sláva. Týmto ukazuješ moju slávu. Týmto ukazuješ, že si môj. Že patríš mne. Že si môj nasledovník. Že si bola čo prijal odo mňa. Že bola čo vlastníš, čo je nie tvoje, ale že čo je moje, hovorí Pán Ježiš. Tak ako Pán Ježiš oslávil Otca, a čím ho oslávil? Nie tým volačím, čo bolo jeho, ale tým, čo mu Otec dal, tak tým oslávil Otca. A oslávil ho preto tým, čo mu Otec dal, pretože práve o to ide, že my nie dávame volačo, čo je naše, ale my dávame volačo, čo je jeho. My poslúchame, my sme pokorní a poslušní, my nerobíme, že my volačo máme, že volačo je naše, sebecký, že moje, ale my sme v tej pokore, my sme v tej krotkosti a my, čo sme dostali od alebo čo Pán Ježiš dostal od nebeského Otca, to on dáva. To on prejavuje. A tým on ukazuje vlastne svoju lásku k Otcovi, že on nechce nič dávať, čo je z neho. Nič, čo by bolo ako keby by jeho vlastné, ako keby bolo. Ale on, čo dáva, tak je všetko Otcové. Toto je znakom pokory, toto je znakom takej krotkosti Pána Ježiša Krista. Takej lásky k Otcovi. Že on, Pán Ježiš sa nerobí, že by on bol niekým, volákým veľkým, ale on jedno robí, on ukazuje, že on je Syn Boží. A Syn Boží nerobí nič, čo by nerobil Otec. A Syn Boží ani nedáva nič, čo by nedával Otec. To znamená, všetko, čo dáva Syn preto, že mu to Otec dal. Všetko, čo robí Syn robí len preto, že mu to Otec povedal alebo že mu to Otec ukázal. A tá láska Synova k Otcovi sa prejavuje tým, že Syn to z lásky k Otcovi všetko robí tak, ako Otec mu dáva, tak, ako Otec mu to hovorí, tak on to všetko tak robí, on to všetko tak dáva. A presne toto vlastne je vyjadrením toho príkazu Pána Ježiša Krista, keď hovorí učeníkom, ktorí boli okolo neho, ale aj teda aj mne, aj tebe to hovorí,
ak ty sa hlásiš za kresťana, ak sa hlásiš za nasledovníka Pána Ježiša Krista, tak potom si učeník Pána Ježiša Krista. Ale ak si nie učeník Pána Ježiša Krista, tak nemáš právo ani volať sa kresťanom. Nemáš právo sa ani volať kristovcom, že si Kristov. Lebo Kristov je ten, kto sa učí od Krista. Nie ten, kto hovorí, ja som kresťan. A pritom zavrhuješ slovo Pána Ježiša Krista. A pritom neposlúchaš slovo Pána Ježiša Krista. Nerobíš podľa jeho slova. Potom nevieš ani, aká je jeho láska. Ako môžeš milovať bratov, sestry, tak ako Kristus miluje teba, keď ty nevieš, ako ťa Ježiš miluje. Pretože ty, každý spozná, alebo len ten môže spoznať, ako Ježiš miluje, aká je jeho láska, len ten, kto sa učí od Ježiša, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, to pozera na Pána Ježiša Krista a príjma od neho to jeho slovo, príjma od jeho to jeho učenie, pozera na Pána Ježiša, vidí tie jeho skutky, vidí ako on koná, vidí toho jeho ducha. Pretože ten duch sa prejavuje v Kristovi. Prejavuje sa v tom, ako Ježiš hovorí a v tom, ako Ježiš aj robí. Tam sa prejavuje ten duch Kristov. A toto môže mať len ten, kto sa učí od Pána Ježiša Krista. To znamená, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, kto ide v jeho šlapajách, kto sa chce učiť od neho. Len ten môže mať tú lásku Kristovu. Len ten môže potom naplniť toto nové prikázanie. Keď voľa kto nenaplňa tie, keď by som to nám mohol tak časovo ohraničiť, tie staré prikázania Pána Ježiša Krista, to znamená to, čo on učí, tak on nemôže naplniť ani toto nové prikázanie. To znamená milovať tých ostatných bratov, sestry. Nemôže ho, to človek nedokáže. Ak voľa kto nemiluje bratov, sestry, tak nemiluje ich preto, pretože on sa neučí od Ježiša Krista. Nejde celým srdcom za Pánom Ježišom Kristom, neučí sa od neho, nepozerá sa na Pána Ježiša Krista. Ide si za svojimi predstavami, ide si po svojich cestách, nie po ceste Ježišovej. Nejde po tej úzkej ceste Pána Ježiša Krista, ale ide po svojej ceste, ktorá je široká a ktorá vedie do zahynutia. Ale ide tam do zahynutia, ide s menom Pána Ježiša Krista, ako keby vo svojej hlave. Ale pritom ide do zahynutia, lebo neposlúcha Pána Ježiša Krista. Nerobí to, čo on hovorí. A on si to ani neuvedomuje. On si myslí, že ide k Pánovi Ježišovi, ale pritom ide preč od neho. Lebo za Pánom Ježišom ide len ten, kto jeho slovo poslúcha, kto jeho slovo počúva, jeho slovo ostríha. To je ten Kristovec, to je ten kresťan, to je ten učeník Pána Ježiša Krista, nasledovník Ježiša Krista, ktorý potom môže aj ukázať tú slávu Pána Ježiša Krista. Tu jeho lásku potom môže ukázať len tento. Iný nikto nemôže ukázať tú slávu Pána Ježiša Krista. Len ten, kto sa učí od Pána Ježiša Krista. Tak ako Pán Ježiš oslavil Otca a to preto ho oslavil, pretože ako Pán Ježiš hovoril, ja som neprišiel činiť svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal Otcovu. Ja nič nerobím, alebo nehovorím sám od seba, ale ako ma naučil Otec, alebo ako som videl u svojho Otca, tak ja hovorím a tak aj robím. Tak hovorí Pán Ježiš. No ale presne toto isté vlastne máme my robiť a robiť to podľa Pána Ježiša Krista. My máme mať toho istého ducha, ako má Pán Ježiš a my máme takéto isté myslenie ducha mať. To znamená, ja už nerobím, nechcem robiť tak, ako by som ja chcel, ale ako Pán Ježiš chce. Ja už tak nechcem rozmýšľať, ako by som ja chcel, ako by moje telo chcelo, ako by ľudia chceli odo mňa, aby som ja rozmýšľal, ale ja chcem rozmýšľať tak, ako Pán Ježiš rozmýšľal. A to môžeš len vtedy, alebo len vtedy to môže človek robiť, keď sa učí od Pána Ježiša Krista. Keď je tým učeníkom, keď je tým nasledovníkom Pána Ježiša Krista. Vtedy môže ukázať slávu Pána Ježiša Krista. Čo môže ukázať? To, kým Pán Ježiš je. Koho on reprezentuje. Čo je jeho bohatstvom. To znamená, čo je jeho slávou. Slávou Pána Ježiša Krista. Čo je slávou Pána Ježiša Krista? Vieš, čo je slávou Pána Ježiša Krista? Vieš, čo je jeho ozdobou, čo je jeho najväčším, najcennejším, čo má, na čom si on najviac, na čom Pán Ježiš najviac si zakladá? Alebo čo sa najviac jemu ľúbi? Myslíš si, že sú to divy zázraky? Myslíš si, že sú to uzdravenia? Myslíš si, že je to tá moc vyháňať démonov? Alebo ja neviem čo robiť ešte? To nie je Pán Ježiš. Pán Ježiš si na tomto nezakladá. To nie je
toto cenné pre Pána Ježiša Krista. Pre Pána Ježiša Krista je najcennejšie jeho láska. To je najcennejšie, čo on vlastne, čo on má. Pretože túto lásku, ktorá je pre ňo taká vzácna, taká cenná, to je tá láska, ktorú on dostal od nebeského Otca. A Pán Ježiš si najviac cení, čo môže, ako môže. On si nič inšie tak necení, neváži, ako tú lásku Otcovu. Toto je pre Ježiša, to je najväčšie bohatstvo pre Pána Ježiša Krista, je láska Otcova. A túto lásku Otcovu, ktorú Otec dal jemu, tu on dal mne a tebe a dáva ho vlastne, ponúkal v celému svetu. A preto potom on hovorí, ako som ja vás miloval, tak sa aj vy milujte navzájom. Potom poznajú, potom to poznajú všetci, že ste moji učeníci. Potom to poznajú, že patríte mne. Potom to poznajú všetci, že by ste volačo prijali odo mňa. Že máte volačo, čo je moje. Že máte moju slávu. Že máte moje bohatstvo. Že máte volačo, čo je pre mňa. Bolo veľmi, veľmi, veľmi cenné, veľmi hodnoté. Kvôli čomu som ja prišiel na tento svet, aby som vám to dal. Ja som neprišiel na tento svet, aby som vám dal volačo lacné, volačo bezcenné, alebo volačo, čo nemá hodnotu, čo není trvalé, čo ľahko sa môže zničiť, alebo čo netrvá na veky. Víš, Pán Ježiš nám neprišiel dať volačo, čo netrvá na veky. On nám prišiel dať volačo, čo je večné. A večná je tá jeho láska, tá jeho dobrota je večná. Večné nie sú ani dary jazykov, ani uzdravenia, ani viera, že by si vrchy prenášal. Večné nie je ani tie proroctvá, čo by si hovoril, alebo ja neviem, aké zázraky a divy, čo by si robil. To nie je večné, to je všetko len do času. Ale to, čo zostáva na veky, to je tá jeho láska. Toto vlastne ukazuje. A keď on je večný a jeho slovo je večné, tak potom to, čo naozaj v skutočnosti je, to, čo Ježiš nám v skutočnosti dáva, tak to je tá jeho láska, tá jeho dobrota. A preto on hovorí tu učeníkom na konci tej svojej služby, keď už má odísť nebeskému Otcovi, keď už hovorí, že Otec je oslávený v ňom a Otec oslávi jeho sám u seba. A preto Ježiš hovorí, že nové vám bola, čo dávam. Čo vám dávam? No svoju slávu vám dávam. Čo je to mojou slávou? No aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval. Toto je moja sláva. A keď budete toto mať, toto budete robiť, toto budete dávať jeden druhému, tak tým všetci budú vidieť moju slávu na vás. Všetci budú vidieť, že ste moji, že patríte mne. To tak je. Viete, aký je rozdiel medzi učeníkom Pána Ježiša Krista a tým, ktorý sa neučí od Pána Ježiša Krista? No taký, aký je rozdiel medzi ovcou a vlkom. Presne taký istý rozdiel je. Preto Pán Ježiš hovorí, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. To znamená, len ten je ovca, kto má tú lásku Pána Ježiša Krista. Ako náhle ty nemáš lásku Pána Ježiša Krista, tak nie si ovca, ale si vlk, pretože sa tak budeš chovať ako vlk. Vieš, ako sa chová ovca? Ovca nežije z druhých oviec. Ovca nežije z toho, že by žrala druhé ovce. Vieš? Z toho nežije ovca. Ovca žije z toho, čo je mimo oviec, čo je na zemi, hej, čo je ten pastier, kde ho vedie, čo jej dáva ten pastier, z toho ona žije. Ale vieš, z čoho žije vlk? Vlk žije z toho, že aby on žral druhých. Z toho on žije. On žije z toho, že jeho potravou sú práve ovce. On žije z toho, že on, keby nežral ovce, tak on nebude žiť. Keby on voľakoho iného nezabil, tak on skrátka zomrie. A preto jeho túžbou je zabiť voľakoho. Túžbou vlka. Pretože toto je jeho životom. Ale túžbou ovci, ovca nemá v sebe túžbu zabiť niekoho. Ovca nemá túžbu ani ničiť niekoho, pretože ona nežije zo smrti druhých. Ona žije z tej potravy, ktorú si ona na škobe, z tej zeme, ktorú jej dáva zem, z toho žije ovca. Vlk žije práve naopak. On žije z toho, že musí zabíjať druhých. Z toho žije. Potom to on túži, toto on miluje. Zabíjať druhých, pretože toto mu prináša radosť, toto mu prináša pokoj, toto mu prináša víťazstvo, toto mu prináša život, toto mu dáva silu. Ešte dáva silu vlkovi.
že zabíja druhých, že žere iných. To dáva silu vlkom. Ale ovca nie tak má. Ovce dáva silu tá tráva, alebo to tá potrava, ktorá je zo zeme. Ona nie je, ovca nie je závislá na smrti druhých. Ale vieš čo? Práve tí vlci, práve oni sú tí, ktorí zabíjajú tie ovce a žijú z tých oviec. Tie ovce im prinášajú život. Presne toto urobil Pán Ježiš. On bol baránok Boží, ktorý sa obetoval za nás vlkov, aby sme my mohli žiť. A preto Pán Ježiš hovorí, ja vás posielam ako ovce medzi vlkov. Teda buďte opatrní ako hadi a prostí ako holuby. Buďte opatrní, neriskujte. Buďte taký jednoduchý, to znamená ako holuby, to znamená jednoduchý, prostý, taký, nie že sa budete píšiť alebo povyšovať sa na druhých. Vy máte byť pokorní. To je to prostý, taký jednoduchý ľudia máte byť. Pretože vy idete medzi vlkov. A teda tou ovcou môže byť teda len ten, ktorý má ten charakter Pána Ježiša Krista, tú lásku Kristovu, ktorý má v sebe. Pán Ježiš tam v Matúšovi v tej 7. kapitole hovorí, že vystrihajte sa falošných prorokov, ktorí k vám prichádzajú ako vlci, ale majú oblečené ovčie rúcho. Ale vnútri sú dravými vlkmi. Oni sa tvária, že sú ovce, ale vnútri nemajú ten charakter, nemajú to srdce tej ovci. Oni chcú zabíjať, oni chcú ničiť, oni chcú hubiť. Pretože vlk má toto, on z tohto žije. On tak hovorí, on tak sa chová, že on chce ničiť, on chce hubiť. Pán Ježiš neprišiel zahubiť. Pamätáte sa, čo hovorí Pán Ježiš tam učeníkom v tom Lukášovom evanjeliu v 9. kapitole? Tam hovorí, keď učeníci chceli, hovoria Pánovi Ježišovi, či máme sa pomodliť, poprosiť, aby oheň prišiel z neba a spálil týchto. A Pán Ježiš na tom hovorí, či neviete, a to vy akého máte vy ducha? Čieho ste vy ducha? Veď syn človeka neprišiel zahubiť ľudské duše, ale zachrániť. To ja som neprišiel ničiť, ja som neprišiel zahubiť, ale zachrániť. To je ten baránok Boží. On sa prišiel obetovať, on prišiel ukázať, on prišiel dať lásku, on prišiel dať svoju dobrotu. Komu? No tým vlkom prišiel ukázať, že on chce mať s nimi mier. A on sa im ponúkol, no tak ma zabite. Ale ja vás milujem. Vás, vlkov, ja milujem, hovorí Pán Ježiš. A vlci, čo urobili? No to, len to, čo robili, to, čo vedeli urobiť, to urobili. Čo urobili? No vrhli sa na Pána Ježiša a išli ho zabiť. Pretože sú to vlci. Lebo nemali charakter baránkov, nemali srdce, nemali tú lásku k tej ovci, tomu baránkovi. A Pán Ježiš vlastne tu učí tých učeníkov, teda vy máte mať takú lásku, ako som ja vás miloval, vy máte takto milovať. Takúto lásku musíte mať. Potom poznajú všetci, že ste moji, keď budem mať takúto lásku. Chce volať do takú lásku? Chce volať do takúto? Chce byť volák to baránkom? A potom ho pošle Pán medzi vlkov? No vieš, to len ten, kto naozaj poznal lásku Kristovu, len tento to chce. Len ten to chce, pretože miluje Pána Ježiša Krista, tak on bude znášať aj to hryzenie tých vlkov, aj to škrbanie tých vlkov, aj tie útoky tých vlkov bude znášať. Ale nezabudni na to, tí vlci, oni nevedia robiť inšie. Oni nevedia milovať ovcu. Oni vedia len jedno, tú ovcu zabiť, zničiť ho. Ale tá ovca je práve preto poslaná k tým vlkom. Pretože keď tí vlci zabijú tú ovcu, tak to im prinesie život nový. To im prinesie, lebo im ukáže, bude im ukázané, že tá ovca nebola ich nepriateľom. Ale bola ich priateľom, tá ovca. Tá ovca má im ukázať, tým vlkom má ukázať tú lásku Božiu, tú dobrotu Božiu. Tak ako Pán Ježiš. A to spôsobí potom, že tí vlci sa zmenia na ovce. To ten duch tej ovci ich zmení na ovce. Z tých vlkov sa stanú ovce, a to pôsobením toho ducha, ktorý je v tej ovci. Lebo ten duch je ten duch oživujúci,
ktorý vyslobodzuje spod hriechu a smrti. To je ten duch. A vieš, kedy tí vlci sa zmenia na ovce? No len vtedy, keď tá ovca vie znášať to ich hryzenie. Tá ovca, ktorá vie znášať to ich trhanie a šklbanie. A je ochotná z lásky, aby oni boli zachránení, je ochotná aj svoj život dať za nich. Len aby oni boli zachránení. Ona je ochotná sa vzdať všetkého, len aby oni boli zachránení. Toto je duch Kristov. Toto je duch Pána Ježiša Krista. Toto je to, čo Pán Ježiš hovorí v tom Jánovom evaníliu. Ako som ja vás miloval, tak sa aj vy milujte navzájom. A preto aj to, čo Pavol hovorí v tom liste Kološanom, že vy si oblečte ako vyvolený Boží svätý a milovaný to milosrdenstvo, tú dobrotivosť, tú pokoru, krotkosť, zhovievavosť, znášajúc jeden druhého a odpúšťajúci, ak má niekto na niekoho žalobu, ako Kristus odpustil vám, tak aj vy. A nad to nadovšetko oblečte si lásku, ktorá je pojmem do kolásky. To je to oblečenie. Toto z teba robí dieťa Bože, toto z teba robí kresťana, toto z teba robí nevestu Kristovu, ktorú, keď príde Pán Ježiš, tak on ťa hneď uvidí. Lebo tá láska, tá dobrota Božia, to je duch, ktorého on bude vidieť v tebe. A on bude svietiť v tej tme. Ten duch. Ty nebudeš mať mŕtvého ducha, alebo, ako by som to povedal, temného ducha. Ak sa to dá tak povedať. Ty budeš mať ducha, ktorý svieti, ktorý žiari, ktorý je svätý. Ty nebudeš mať nečistého ducha, tak to je lepšie, to je biblickejšie. Nebudeš mať nečistého ducha, ktorý je špinavý, ktorý nesvieti, ktorý nežiari, ale ty budeš mať svätého ducha, ktorý bude svietiť. A Pán Ježiš to, on vidí, on sa nebude pozerať na tvoje telo, on sa bude pozerať do tvojho vnútra, akého ducha si, koho ducha máš v sebe? Máš môjho ducha? Bude sa pozrieť Pán Ježiš. Máš môjho ducha? No, kedy máš jeho ducha? No len vtedy, keď máš jeho myslenie. Keď máš to jeho slovo v sebe. Keď máš to jeho učenie v sebe. Keď sa učíš od Pána Ježiša Krista. Keď príjmaš to, čo on má. Tu jeho slávu, keď príjmaš. A tu jeho slávu príjmaš len z toho jeho slova. Len ten duch ti prináša tú slávu. Slávu Pána Ježiša Krista. Pavol to hovorí v tam liste Pavlovom, som si teraz spomenul, v liste Petrovom je napísané také slovo v 4. kapitole, 1. list Petrov, a prečítam vám od 12. verša. Milovaní, nedivte sa ohňu, ktorý prišiel na vás pre vaše skúsenie, ako čo by sa vám diala čudná vec. Ale nakoľko máte účasť na utrpeniach Kristových, radujte sa, aby ste sa aj pri zjavení jeho slávy radovali plesajúci. Ak vás hanobia pre meno Kristovo, blahoslavení ste, lebo duch slávy a duch Boží odpočíva na vás, ktorému sa u nich rúhajú, ale u vás ho oslavujú. Lebo nech nikto z vás netrpí ako vrah, alebo zlodej, alebo ako taký, ktorý robí zlé, alebo ako všetečník, ktorý sa plete do cudzých vecí. Ale ak trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha v tej čiastke, lebo je čas, aby sa začal súd od domu Božieho. Ale ak najprv od nás, čo bude koniec tých, ktorí neposlúchajú evanjelia Božieho? A jestli aj spravodlivý sotva by vás zachránil, bezbožník a hriešník, kde sa ukáže? Takže aj tí, ktorí trpia podľa vôle Božej, nech ako vernému stvoriteľovi v činení dobrého porúčajú svoje duše. Takže tu Peter hovorí o tom, že sa nedivte tomu ohňu, ale ak máte účasť na utrpeniach Kristových, to znamená, ako Ježiš trpel, a keď vy tak podobne trpíte, znášate tie utrpenia, tie pohanenia, tie urážky a tie nadávky a tie pohrdania, tie posmechy a to škrbanie a tie zranenia, ako vás zraňujú. Ale vy to znášate, pretože vy sa učíte od Pána Ježiša Krista. A vy viete, že toto Pán Ježiš všetko takto vznášal Pán Ježiš, tak ja to budem tak znášať, pretože ja ho milujem. Ja milujem Pána Ježiša Krista, ja som poznal jeho lásku, ja som poznal, že on toto všetko, on presne takto isto trpel kvôli mne. Tak tu je napísané, že v tom 14. verši, ak vás hanobia pre meno Kristovo, blahoslavení ste, lebo duch slávy a duch Boží odpočíva na vás. Vieš, prečo ti to robia? Pretože duch slávy odpočíva na tebe. A oni sú vlci.
Oni žijú z teba. Oni žijú z toho, že ťa budú šklbať. Oni žijú z toho, že budú na teba útočiť. To je pre nich prirodzené volačo. Ale ty, keď to budeš robiť, tak ty im budeš ukazovať slávu Božiu. A duch slávy bude na tebe. Duch slávy Božej, duch Boží bude na tebe. A vieš, akú úlohu bude mať ten, vieš, čo ten duch Boží, akú má moc, čo má moc urobiť. On z tých vlkov má moc urobiť ovce. Lebo tak je napísané, že vám dám nové srdce a nového ducha a vymením a zoberem vám to kamenné srdce a dám vám srdce z mesa. Toto má moc urobiť duch svätý, duch Boží. Vieš kedy? Keď sa neháš hrísť, keď sa neháš, keď budeš mať tú lásku Kristovu, tak toto spraví tá láska Kristova, toto spraví ten duch slávy Božej s tými vlkmi, že ich zmení. Tak ako ty si bol voľakedy vlkom. Vieš o tom, že si bol voľakedy vlkom? A ja som bol voľakedy vlkom. A vieš, čo ma zmenilo? Vieš, čo spravilo zo mňa baránka alebo učeníka, nasledovníka Pána Ježiša Krista? No tá jeho láska, tá jeho dobrota, že ja som uvidel, ja som poznal, čo on urobil pre mňa, Pán Ježiš. Čo on, ako sa on, ten baránok Boží, aby mňa zachránil, ako sa on dal kvôli mne dohrísť, dobiť, dokrvaviť a zabiť. Kto mu to urobil? No ja som mu to urobil. Ja som ho dohrízol, ja som ho dokrvavil a ja som ho aj zabil tam na kríži. A on mi ukázal, ale ja ťa aj tak milujem. Ja ťa milujem. A mňa toto zasiahlo. Mňa toto dostalo. Že on mňa takéhoto zlostníka, takéhoto zlého, ktorý si zaslúžim, ja si zaslúžim smrť, že ja som takýto. Naozaj mne patrí smrť. A on mi ukázal, že ma miluje. A on mi dal nový život. A preto Pán Ježiš hovorí, kto je moje telo, pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal ten živý otec, a ako ja žijem skrze otca, tak i ten, kto mňa je, bude žiť skrze mňa. Čo to znamená jesť Pána Ježiša? No to znamená príjmať to jeho slovo. Príjmať toho jeho ducha. Lebo potom tam hovorí ďalej, to je v tej 6. kapitole Jánovho evanjelia, potom tam hovorí ďalej, že telo nič neosoží. Duch je, ktorý oživuje. Nie telo vás zachráni. Duch vás zachráni. Nepozerajte sa na moje telo. Na to dokrvavené. Pozerajte sa na môjho ducha, lebo ja vás milujem. Ja vás milujem a to, čo vám prinesie život, tak je ten duch, ktorý je vo mne. Kedy? No keď vy budete veriť vo mňa. Keď budete veriť mojim slovám. Keď budete veriť, že ja vás milujem a že som sa obetoval kvôli vašim hriechom na kríži. A že som stál z mŕtvych kvôli vám. Že mi otec dal život nový. Že ma oslavil, lebo ja som oslavil jeho tu na zemi, lebo ja som ho posluchol, aby som vám ukázal, ako veľmi vás otec nebeský miluje. Lebo tak miloval Boh svet, že dal svoj jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Tak miloval, taká je tá láska otcová, že on ma vydal, aby vám ukázal, ako veľmi vás ľúbil. A pretože ja milujem otca, a že to, čo chce otec, to ja činím. Pretože ja milujem ocka, tak ja vám chcem ukázať tú jeho lásku, ako veľmi vás on miluje. A ja idem tam na ten kríž, hovorí Pán Ježiš. Ja idem tam. Ale na konci hovorí, ako som ja vás miloval, tak sa aj vy milujte navzájom. Potom to poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Potom to vy budete, cez toto budem ja oslávený cez vás. A vieš čo? A potom aj ja oslávim teba sám u seba. Keď ja budem oslávený cez teba tu na zemi, tak aj ja oslávim teba sám u seba. Tak ako otec, tak ako Pán Ježiš oslávil otca tu na zemi a povedal, teraz je oslávený syn človeka a Boh je oslávený v ňom. Ak je Boh oslávený v ňom, aj Boh jeho oslávi sám v sebe a hneď ho oslávi. Aké je to dobré, aké je to vzácne, aké je to pekné, aké je to nádherné, keď voľakoho miluješ, tak ty kvôli nemu znášaš zlé veci. Kvôli z lásky k nemu to robíš. Pretože vieš, že toto on chce od teba. Toto on chce, aby si to robil. Ako vieš, že to on chce? Ako vieš? No len tak, že to počuješ od neho. Že je to vrité v tvojej hlave, v tvojom srdci.
to slovo Pána Ježiša Krista, ktoré hovorí, milujte sa navzájom, tak ako som vás miloval. A predtým hovorí, odpúšťajte si. Odpúšťajte svojim nepriateľom. Ako aj otec odpustil vám, tak aj vy odpúšťajte. A hovorí, že aby sme nie nenávideli bratov, ale aby sme milovali bratov a sestry. Lebo ten, kto nenávidí svojho brata, je vrahom. Tak je napísané. To znamená, si vrahom, si vlk, ak nenávidíš, ak máš nenávisť voči bratovi. Nie si ovca, nie si učeník Pána Ježiša, nie si nositeľom toho ducha slávy Božej. Ale si nositeľom voľakého iného ducha, keď máš nenávisť sebe. Ty si sa učil potom od voľakého iného, a nie od Pána Ježiša Krista. Lebo Pán Ježiš ťa toto neučil. On ťa učil milovať bratov, sestry. On ťa učil chodiť v tejto láske. V tejto dobrote Božej. A bez tohto nemôže byť Pán Ježiš oslávený. Bez tohto nemôže byť nebeský Otec oslávený. Pri tebe, pri mne, pri každom jednom z nás. A teda keď príde Pán Ježiš, on toto bude vyhľadávať. Preto je veľmi dôležité toto jeho prikázanie. To nové prikázanie. Je pre teba toto prikázanie novým? Vieš, dokedy bude toto prikázanie novým pre teba? Dokedy ho nebudeš žiť. Dokedy ho nebudeš naplňať. Lebo až tedy, keď my ho robíme, toto prikázanie, keď my ho naplňame, toto slovo, to znamená, milujeme bratov, milujeme sestry, tak ako Pán Ježiš miluje nás, aj my ich milujeme, aj my tak znášame, pretože my ich milujeme, z lásky k ním to robíme. To nie je preto, že by oni nás milovali, oni nás nemusia, ale my ich milujeme. Preto tam Pán Ježiš hovorí Petrovi, Peter Pán Ježišovi hovorí, že Pane, a prečo nemôžem ísť za tebou? Svoj život položím za teba. A Pán Ježiš mu na to, čo hovorí v tom 38. verši? Svoj život položíš za mňa? Peter, ty si srandu robíš, nie? Amen, amen, ti hovorím, že nezaspieva kohout, až ma 3 razy zaprieš. Ale Pán Ježiš ho miluje. Pán Ježiš mu tú lásku svoju dáva. Vieš čo, keď Peter toto potom urobil, keď zaprel toho Pána Ježiša Krista 3-krát, a keď potom si to uvedomil, tak vtedy on dokonale poznal lásku Kristovu. Vtedy on vedel, aká je tá láska. Vtedy on pochopil toto prikázanie. Milujte sa navzájom tak, ako som vás miloval. Vtedy Peter pochopil to prikázanie Pána Ježiša Krista. Že Pán Ježiš vedel o tom, že ho zaprie, ale on ho aj tak miloval. Aj tak ho miloval, toho Petra. Aj tak mu to hovorí, ukazoval mu to. Peter, ja viem, ty nevieš, aký si vnútri. Ty nevieš, čo je v tebe. Ja viem, čo je v tebe. Teraz ešte nemôžeš prísť za mnou, Peter, hovorí Pán Ježiš. Teraz nemôžeš prísť za mnou. Prečo, Pane, nemôžem ísť teraz za tebou? No, Peter, lebo ešte stále nemáš moju lásku v sebe. Ešte stále nemáš toho môjho ducha v sebe. Ešte stále si tam ty, starý Peter. A preto nemôžeš ísť za mnou. Ale vieš čo, o chvíľu sa to zmení, hovorí Pán Ježiš. Zaprieš ma síce 3-krát, ale vieš čo, ja ťa milujem, ja ti odpúšťam, a potom príde Duch Svätý. A ty ostrihaj moje prikázania a ja požiadam Otca, potom v 14. kapitole tam hovorí Pán Ježiš, potom to nasleduje. Ja požiadam Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky, ktorého svet nevidí ani ho nezná, ale vy ho znáte, pretože prebýva vo vás a bude vo vás. To je ten duch pravdy. Hej. A vy budete potom, budete vedieť, že Otec vo mne a ja vo vás. A to sa stane potom sa to stane. Ale skôr, než sa to stane, Peter, ty ma 3-krát zaprieš a vy ostatní ma všetci opustíte. Prečo? No lebo ešte stále nemáte tú moju lásku, nemáte v sebe. Ja som vám ju síce ukázal, teoreticky to viete, ale prakticky ju nevlastníte. A pretože tú lásku, ktorú Pán Ježiš nám ukazuje síce z Božieho slova, tu nám Duch Svätý prakticky, on nám naplňa naše srdce tou jeho láskou. Ale dá tú jeho lásku, tú lásku Kristovu dá len vtedy, alebo tým, ktorí sa učia od Pána Ježiša Krista, ktorí sú v tom jeho slove, ktorí ostrihujú tie jeho prikázania, všetky tie, ktoré tam Pán Ježiš učí tých učeníkov, lebo to učenie Pána Ježiša Krista nám ukazuje, hovorí o tej jeho láske, o ktorej láske, no o tej, ktorú potom Pán Ježiš tu prikazuje tým učeníkom. To učenie Pána Ježiša Krista, ktoré je napísané v tých evaníliách pred týmto slovom, tak nám hovorí,
o tom, ako Pán Ježiš nás miluje, aká je tá jeho láska. A preto potom Pán Ježiš tu v tej 14. kapitole či 13. kapitole hovorí, ako som ja vás miloval, aj vy sa tak milujete navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci. To znamená, vy ste sa to naučili odo mňa, aby vy ste videli na mne, ako ja milujem, vy ste to počuli odo mňa, vy ste to videli na mne a preto vy to tak máte robiť. Ale v skutočnosti budete to až robiť až potom, keď príde ten Duch Svätý. Keď príde ten Duch slávy Božej. Keď príde ten Duch, ktorý je nositeľom tej lásky. Až potom to budete prakticky robiť. A tak sa to aj potom stalo. Keď Pán Ježiš bol ukrižovaný, tak učeníci sa báli, skrývali sa, hanbili sa za Pána Ježiša Krista. Ale ako náhle bol vyliatý Duch Svätý a tá láska Kristova naplnila ich srdcia, Duch Svätý vstúpil do ich srdc, vtedy sa už nehanbili za Pána Ježiša. Vtedy ukazovali tú lásku Kristovu. Vtedy už hovorili o tom, aká je tá jeho láska veľká. Aká je jeho láska veľká? Že sa obetoval kvôli nám hriešnikom na kríži. Že sa obetoval kvôli nám, že vstal z mŕtvych, že o nebeský otec skriesil z mŕtvych. A potom to potom aj učia v tých skutkoch svätých apoštolov, máme zaznamené, učia to tých, ktorí uverili tej láske Božej. Učia to tých učeníkov. Tých, ktorí sa rozhodli, že chcú sa učiť od Ježiša, chcú poznať toho, ktorý za nich zomrel na kríži, ktorý ich tak veľmi miluje, oni chcú vedieť o jeho láske viacej. Oni chcú poznať tú jeho lásku, oni chcú mať tú lásku, aby potom mohli milovať tak, ako on ich miluje. Skrze toho Ducha Svätého. Takže, ako je to dôležité vlastne to prikázanie Pána Ježiša Krista mať v sebe, ostríhať ho, žiť podľa neho. Pretože ako náhle sa ja rozhodujem, že ja chcem poslúchať Pána Ježiša Krista, chcem ho nasledovať oproti apoštolom, ktorým Pán Ježiš, keď to Pán Ježiš toto hovoril, tak vtedy Duch Svätý ešte tam nebol. Ale my už máme Ducha Svätého teraz. Duch Svätý je tu teraz. On je v tom slove, priamo teraz on je prítomný v tom slove. A keď ja sa rozhodujem, že ja sa chcem učiť od Pána Ježiša Krista, áno, Pane Ježišu, ty si povedal, že mám milovať tak, ako ty miluješ mňa, tak ja chcem vedieť o tej tvojej láske, aká je tá tvoja láska. A ideš do tých evanjelií, ideš do toho učenia Pána Ježiša Krista, ideš do toho Matúšovho evanjelia, do tej 5., 6., 7. kapitoly, aj do tých ostatných, kde Pán Ježiš učí tých učeníkov. Ideš tam a vidíš tam a počuješ, ako ten Ježiš, ako on miluje, aká je tá jeho láska, ako on hovorí. Že, ako som to už predtým povedal, že ty nesmieš mať ani nenávisť vo svojej srdci, lebo už nemiluješ. Lebo už si vrahom. Už si zaslúžiš súd, už si zaslúžiš odsúdenie, už si zaslúžiš, keď zlé myšlienky máš na brata, na sestru. Keď zle rozmýšľaš o nich, o tých, za ktorých Ježiš Kristus zomrel, ktorých Ježiš Kristus miluje, ktorým on odpúšťa, tak kto si ty, že ty máš voláku nenávisť na nich. Že ty im dokážeš povedať, ako to tam je napísané v tej 5. kapitole, že ráka, to je prázdna hlava, hlupák si. To znamená nadať mu. Alebo mu povedať, že ty si bezbožný. Ty si zaslúžiš peklo. Hej, a v takej zlosti, a v takej nevánavisti mu to hovorí. Tak potom Pán Ježiš hovorí tomu, že ty si, keď hovoríš volakomu, že ty bezbožník, to znamená, že ty si zaslúžiš peklo, tak potom ty sám si zaslúžiš peklo. Pretože to aj Pán Ježiš potom hovorí, že nesúďte, aby ste nebyli súdení, lebo akým súdom súdite, takým vy budete odsúdení. Ty praješ volakomu peklo, vieš čo, daj si pozor, aby si ty neskončil v tom peklo. Pretože ty nemáš tak robiť, ty máš milovať bratov, sestry, ty máš prejavovať lásku, ty máš znášať, ty máš byť ovečkou a ty máš ukazovať tú lásku, ktorú tebe Pán Ježiš dal, ak ho máš teda. Ale ak ho nemáš, ak máš nenávisť vo svojom srdci, tak čím pokánie, zmen svoje zmyšľanie, nebuď vlkom, nemaj myslenie vlka, ale maj myslenie baránka. A maj toho ducha baránka, ducha Kristovho maj. Možno toto telo patrí stále a chce sa chovať ako vlk. Ale ty nebuď vlkom. Ty nemaj myslenie vlka. Ty maj myslenie baránka, ty maj myslenie Kristovo. A tak sa chovaj a tak rob. A potom, keď takto budeš robiť, keď takto budeš chovať sa, tak potom budeš nositeľom toho ducha Pána Ježiša Krista, toho ducha slávy Božej, budeš nositeľom, hoci ešte stále si v tomto mese, ešte stále si v tomto tele, ale už budeš mať mysel baránka, už budeš mať mysel Kristovu, už budeš mať chovanie Pána Ježiša Krista. A preto
Preto budeš svetlom a nebudeš tmou. Budeš mať Ducha Svätého a nie nečistého ducha. Pretože to slovo ťa očistuje, to slovo ťa posvedcuje, tá viera v Pána Ježiša Krista, tá viera v tú jeho lásku, tú jeho dobrotu, mení tvoje srdce, mení tvoj charakter. Z vlčieho na ten baránkov. Preto je veľmi dôležité učiť sa od Pána Ježiša Krista, aby sme mali tú jeho lásku, aby sme boli činiteľmi tej jeho lásky. Aby sme ho robili, aby sme ho dávali. Lebo len vtedy sa vtedy to je pravda, vtedy je pravda nie keď hovoríš, ale keď robíš. Vtedy to je pravda. Ak len hovoríš a nerobíš, tak ešte to není pravda. To znamená, tá pravda sa dokazuje alebo ukazuje v konaní. To znamená, máš v sebe pravdu, máš v sebe tú lásku Kristovu, si kresťan, si Kristov, si nasledovník Pána Ježiša Krista, si učeník Pána Ježiša Krista, tak potom nie len hovor o tom, ale to musíš aj robiť, to musíš sa prejavovať cez teba, tá jeho láska. Pretože Duch Svätý, on robí. On nie je skrytý, on je viditeľný. Mesto ležiace hore na vrchu nemôže sa ukryť. Ono svieti, ono žiari doďaleka. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky, aby videli tú lásku Kristovu v vás, aby videli tú lásku Otcovu v vás, že vy patrite vlastne to do Kráľovstva Božieho. Že vy ste nositeľmi slávy Kráľovstva Božieho. Vy ste nositeľmi Božej. Vy nesiete vola, čo Boh si, pre Boha je vzácne. Ale svet tým pohrdá. Svet tým opovrhuje. Prečo ľudia nechcú takú lásku Božiu? Prečo sa nechcú učiť od Pána Ježia Krista? Prečo nechcú tú dobrotu Božiu? Prečo neveria v toho dobrého Boha? V toho milujúceho Boha? Prečo nechcú veriť v Neho? Prečo to nechcú? Vieš prečo? Pán Ježiš to hovorí v Jánovej Evanjeliu v 3. kapitole. A tam je napísané toto slovo. Ja vám to prečítam. Prečítam to od 16. verša. Ján 3.16. Budem čítať. Lebo tak miloval Boh svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A to je ten súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Lebo každý, kto robí zlé, nenávidí svetlo a nejde k svetlu, aby neboli trestané jeho skutky. Ale ten, kto činí pravdu, ide k svetlu, aby boli zjavené jeho skutky, že sú vykonané v Bohu. Preto to nechcú ľudia dobrého Boha. Preto to nechcú tú lásku Božiu prijať. Pretože im tá láska Božia nevyhovuje. Oni, ako to tu Pán Ježiš hovorí, lebo každý, kto robí zlé, nenávidí svetlo a nejde k svetlu, aby neboli trestané skutky. Viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Oni radšej majú radi zlé. Oni radšej nenávidia a zabíjajú a ubližujú, ako by mali milovať, ako by mali odpúšťať. A keď oni sa dozvedia, keď tí ľudia sa dozvedia, že Boh ich miluje, že im odpúšťa všetkých hriechov a chce od nich, aby aj oni odpúšťali, tak oni preto nechcú prijať tú lásku Božiu, pretože oni nechcú odpúšťať. Im viacej vyhovuje nenávidieť. On viacej ich vyhovuje robiť zlé ako dobre. Pretože tá láska Pána Ježiša Krista má voláké nároky, alebo voláké, ona má voláký charakter, tá láska Kristova. A keď Pán Ježiš toto chce od nás, tak vlastne len tí, ktorí naozaj, oni nechcú mať so zlom nič spoločné, oni chcú mať vlastne ten život, oni chcú mať to dobre, tú lásku Božiu chcú mať. Chcú dotknutí tou láskou Božou, boli dotknutí tou láskou Božou a preto oni nenávidia každé zlo a preto oni chcú robiť dobre. Aj napriek tomu, že by som ja mal trpieť, mal znášať bolesti od druhých, od tých, ktorí robia zlé, ja budem to znášať, ale ja to budem rád znášať, pretože ja viem, aká je láska Pána Ježia Krista a viem, kam ja patrím. Že ja patrím do Kráľovstva Božieho. Ja viem, kto som ja. Že ja som syn Boží. Že ja som dieťa Božie.
A preto to ja budem znášať. Ja nie som synom tmy, aby som ja robil zlé, aby som ja nenávidel. Ale ja som synom svetla, aby som ja robil dobre, aby som znášal všetko to zlé. A preto tam Pán Ježiš hovorí, ten, kto činí pravdu, ide k svetlu, aby boli jeho skutky vykonané Bohu. Kto činí pravdu, kto ide k svetlu? No ten, kto nasleduje Pána Ježiša Krista. Kto ide k jeho slovu, kto sa riadi jeho slovom, kto sa riadi tým jeho učením. Tak ten ide k svetlu, pretože on chce ukázať, že všetko, čo robí, je vykonané v Bohu. Že ja patrím Bohu, ja som v ňom, ako to aj Pán Ježiš hovoril, tam, čo som čítal v tej 13. kapitole. Teraz je oslavený syn človeka a Boh je oslavený v ňom. Ak je Boh oslavený v ňom, aj Boh jeho oslaví sám sebe. A tu no v tej 3. kapitole hovorí Pán Ježiš, ale ten, kto činí pravdu, ide k svetlu, aj boli zjavené jeho skutky, že sú vykonané v Bohu. Že Boh je vo mne a ja som v Bohu. A preto ja toto budem robiť tak, ako sa to môjmu Bohu páči. Ako to on má. Ja chcem ukazovať tú jeho slávu. Ja chcem ukazovať tú jeho pravdu. Tú jeho skutočnosť. On je živý, on je skutočný, on je ozajstný. Tá jeho láska je pre mňa skutočná. Tá jeho láska je pre mňa naozajstná. On je pre mňa skutočný. Ty ho nevidíš, vy ho nevidíte, svet ho nevidí, ani ho nezná, ale ja ho vnímam, ja ho cítim, ja ho vidím, ja viem o ňom, že on je naozajstný. Prečo? Lebo ja žijem jeho prítomnosť, ja žijem jeho lásku, ja som v nej a chcem byť v nej a chcem z nej ostať na veky v tej láske Božej. A toto ja chcem potom dávať a prinášať. Napriek tomu, že mňa bude chcieť volať to zničiť, mňa bude chcieť volať sa vysmievať, pohrdať ňou, posmievať sa mňa, možno ma bude chcieť volať to okradnúť, oškobať, podviesť, oklamať, ale ja to budem znášať kvôli Pánovi Ježišovi Kristovi. Ja to budem robiť, pretože Pán Ježiš mi ukazuje, aká je láska, aká je dobrota. Myslíš si, že Judáš oklamal Pána Ježiša Krista? Že ho podviedol? Že mohol skryť, aký on je modlár, ako on ide za peniazmi, ako sú jeho Bohom peniaze a nie Boh? Že on chodí s Pánom Ježišom len kvôli peniazom, aby mohol zarobiť na Pánovi Ježišovi. Aby mal viacej a viacej. Pán Ježiš vedel o jeho, čo je v jeho srdci. Akom duchu on chodí. On to videl. Ale aj napriek tomu sa k nemu volá, ako choval. On videl aj Petrovi, čo je v ňom ešte. Ale napriek tomu Petrovi prejavoval tú lásku, tú dobrotu. Aj tým ostatným apoštolom. Všetci ma opustíte. Ale Pán Ježiš, ako som ja vás miloval, aj vy sa tak milujte navzájom. Ja vás milujem. Vy ste môj. Ale za chvíľku ma všetci opustíte. Všetci ma zneháte. A ty, Petr, ty ma trikrát zaprieš. Ale ja vás milujem. Ja vás milujem. Mňa Otecko neopustí a ja vás milujem. A vy sa obrátite, ja viem, že sa vy obrátite. Keď to spoznáte tú moju lásku, ako ja vás veľmi ľúbim, tak vy sa potom obrátite a potom sa milujte navzájom, ako som ja vás miloval. A presne toto Pán Ježiš chce odo mňa, od teba. A toto bude vyhľadávať on pri mne aj pri tebe. Či mám tu jeho lásku, alebo nie. Či som ten jeho nasledovník, ten jeho učeník, či som tu jeho lásku zobral, poznal a potom aj ju dávam. Alebo som pohrdol jeho slovom, som povedal, a ja to nepotrebujem až tak počúvať to jeho slovo. Ja tak nepotrebujem vedieť o tej jeho láske. A ja som taký kresťan a mne toto stačí byť takým kresťanom volátlým. Veď jedno, daj si pozor, aby si tu nebol potom zanechaný a aby si potom nebol od Pána Ježiša Krista, aby nebolo ti povedané, že nepoznám ťa, odíď odo mňa, páchateľ neprávosti. Lebo ako náhle sa neučíš od Pána Ježiša tej láske, tak potom budeš robiť neprávosť, budeš robiť hriech. A tam ti nepomôže, že sa budeš vyhovárať, ale Pán Ježiš mi odpustí. Vieš, aká je jeho láska? Vieš, čo Pán Ježiš obetoval? Kvôli mne, kvôli tebe. A ty chceš ešte hrešiť. Keď vieš, čo on musel vytrpieť kvôli mojim hriechom. Ja nechcem. Ja chcem sa vzdať. Ja chcem byť v tej jeho láske, v tej jeho dobrote. Ja chcem byť slobodný od hriechu. Pretože Pán Ježiš mi toto zaslúbil. Aké mi dá zaslúbenie? Že ma oslobodil od hriechov. Že ja budem slobodný od hriechu, kedy? Keď budem
tak budem zostávať v jeho slove. Tak to povedal v tej 8. kapitole Jánovom evanjeliu. Keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste moji učeníci, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. O čo ma vyslobodí pravda? No od hriechu ťa vyslobodí pravda. A ten zákon ducha života v Kristovi Ježišovi, tak je napísané, ma oslobodil od zákona hriechu a smrti, hovorí Pavol v liste Rimanom 8. kapitole. Nie, že ma oslobodí. Zákon ducha života je tam napísané, že ma oslobodil od zákona hriechu a smrti. On ťa oslobodil. Kedy ťa oslobodil ten zákon ducha života? No vtedy, keď ty sa riadiš nie podľa tela, ale podľa ducha. Podľa akého ducha? No podľa ducha Kristovo. Ak je ten duch Kristov, no to ti ukazuje to jeho učenie, to jeho slovo ti ukazuje, aký je jeho duch. Nič ti ešte neukáže, aký je duch Pána Ježiša Krista, len slovo Pána Ježiša Krista. Lebo duch svätý, ten duch pravdy, to je duch pravdy, to je duch slova, ktorý je slove. Pretože Ježiš hovorí, slova, ktoré vám hovorím, sú duch a sú život. A preto tento zákon ducha života ťa vyslobodí spod zákona hriechu a smrti. A to je tá láska Kristova, to je tá láska, ktorú Duch Svätý ti prinesie do srdca. Tú lásku, ktorú Pán Ježiš v tom svojom učení ukazuje, zvestuje a potom aj v tom Jánovom evanjeliu v tej 13. kapitole prikazuje učeníkom, ako som ja vás miloval, aj vy sa tak milujete navzájom. A keď budeš v tejto láske chodiť, v tejto láske zostávať, tak nebudeš hrešiť. Nebudeš v hriechu. Pretože láska, keď miluješ, tak nemôžeš byť v hriechu. Keď chodíš v tej láske, keď miluješ, tak ako Pán Ježiš ti to ukazuje, tak máš tú dokonalú lásku, máš tú svetosť Kristovu, máš toho ducha Kristovho, si učený Pána Ježiša Krista a si slobodný od hriechu aj od smrti, tak hovorí Pavol v tom liste Rimanom. Takže, moji drahí, milujte bratov, sestry. Podľa toho sa bude vedieť, že si učeník alebo nie si učeník. Podľa toho aj sa bude ukazuje, že akého ducha máš. Či máš ducha Kristovho, alebo máš iného ducha. Lebo keď máš ducha Kristovho, keď máš ducha Pána Ježiša Krista, tak ty nechceš zahubiť ani brata, ani sestru, pretože to baránok nerobí. Baránok nežije zo smrti druhých oviec. To znamená, že by si ich chcel zabiť. A čím? Aj tým, že nemáš lásku k bratovi, sestre. To znamená, tamto Pán Ježiš hovorí, kto nenávidí, je vrahom. To znamená, ako by si zabil toho brata, sestru. Ty ho máš milovať, ty ho máš odpúšťať, ty máš žehnať, ty ho máš znášať, máš byť trpezlivý, zhovievavý. Tak ako Pán Ježiš bol s tebou, tak aj ty máš byť s tým bratom, sestrom. A toto robí tá láska Pána Ježiša Krista, ktorej ťa Pán Ježiš učí v tom svojom učení. A to on ti ukazuje. A keď si sa teda učíš od neho a keď si vyučený, tak potom budeš s ľahkosťou naplňať to jeho slovo. A s radosťou ho budeš naplňať. A ešte budeš aj s radosťou aj znášať tie pády alebo tie hriechy tých bratov, sestri. Budeš to znášať s radosťou, z lásky k Pánovi Ježišovi Kristovi a z lásky k tým bratom, sestram, že ich miluješ a ty nechceš, aby oni zahynuli, ale chceš, aby boli zachránení. A vieš, čo ich zachráni? Tých bratov, sestri, tých, ktorí hrešia, ktorí padajú. No tá láska Kristova v tebe ich zachráni. Tá láska Pána Ježiša Krista ich vytrhne. Buďte požehnaní, moji milovaní. Pomodlím sa. Ďakujem ti, nebeský Otče, za slovo, ktoré sme dneska počuli. Prosíme ťa, pomôž nám viac poznať tú lásku Kristovu. Zjav nám mu viacej. Pomôž nám milovať to slovo Pána Ježiša Krista, to učenie Pána Ježiša Krista. Prosíme ťa, pomôž nám zmeniť ten náš charakter. Aby ešte, ak je tam volá, čo nie je podľa baránka, podľa Krista, tak to, Pane, nech je odstranené, vytrhnuté z nás. Ak je tam voláka tma, ak je tam volačo z vlka, prosím ťa, nech je to usmrtené, nech je to pribité na kríži. My nechceme žiť ako plci, my chceme žiť ako ovečky. My chceme mať ten charakter baránkov, my chceme mať tú lásku Pána Ježiša Krista, my chceme milovať bratov, sestry, tak ako Pán Ježiš miluje nás, aj my tak chceme milovať. Každého jedného, aj tých, ktorí nám ubližujú, tých, ktorí nás zraňujú, ktorí nám zle robia. My chceme ukázať, že
že my patríme Ježišu, my sme učeníci Pána Ježiša Krista, že my sme nasledovníci Pána Ježiša, že máme toho ducha Pána Ježiša Krista, že my máme tú lásku Kristovu v sebe, ktorá ničí každý hriech, ktorá nás vyslobodzuje zo smrti a prináša nám život, ten život Kristov. Buď na milostivý, Oče, prosím ťa za každého jedného, ktorý počuje toto slovo. Buď mu milostivý, zasľuň mu tam, nech sa nikto nepohorší nad týmto slovom, ale naopak, nech každý je dotknutý týmto slovom na pokánie, na život, aby sme mali tú lásku Kristovu, aby sme vedeli, čo je dôležité, lebo Pán Ježiš prichádza a my tomu veríme. A to, čo budeš vyhľadávať, Pane Ježišu, pri každom jednom z nás, je to, či milujeme tak, ako si ty miloval nás, alebo nemilujeme. Pomôž nám v tom, Oče, aby sme milovali a zostávali v tej láske Kristovej odteraz až na veky. Amen. Pane, vždy, keď tvoju svetosť zriem, vždy, keď vidie tvoju krásu sviem, a keď okolo mňa veci všetnú, ty svietíš sám. A dotyk tvojho srdca teší, a keď láskou moju vôľu meníš, a keď okolo mňa veci všetnú, ty svietíš sám. Život ti dá, život ti dá, veď pre toho mám, aby bol tvoj chrám. Všetkým prajem. Pekný večer ešte. Ahojte.